No, čau. Čau, počuješ ma? No čo nedvíhaš telefón? Som ti volal asi No kto ti volá? No tak hádaj. No Freddy. Hej. Mám nové číslo, tak vieš, popularita. Už si to môžem dovoliť, mať dve čísla. Počúvaj, prosím ťa, volám ti, že hrám v tej reklame, vieš, a dali mi tu tie texty, tak to tu tak študujem. Počuješ ma? Teraz ma počuješ? OK, dobre, počuj. Že dostal som tu texty, tak to študujem, ja ti to zahrám radšej. Počúvaj. My žiadne zbytočné poplatky platiť nebudeme. To je dobré, ne? Ne, ako, ja s tým problém nemám, ale s tebou mám problém. Áno, preto ti volám. Počúvaj, ako manažér si dobrý, naozaj si výborný, ale tie poplatky, kamarát, toto nie, takto, toto nie. Ešte dobre, že robím túto reklamu, lebo som si uvedomil isté veci. Takže láskavo nad tým rozmýšľaj, dobre? Čau. Čo je? No nejdem, ja mám ešte pauzu.